Vítajte pri sledovaní a počúvaní novej epizódy Autobuild podcastu. Tentokrát vás spoza mikrofónu opäť zdravím ja, Filip Kadlečík, moja kolegyňa Nina Pánska. Čaute. A Milan Adamek. Čaute. Milan dnes vymyslel takú veľmi zaujímavú tému. A síce, že či sú čínske auta riziko, ale nemá to byť poňaté tak, že teraz sa ideme rozprávať o tom, že či čínske automobilky akože úplne zdecimujú tie tradičné európske alebo tak, ale skôr z pohľadu bežného spotrebiteľa, ktorých je v súčasnosti čoraz viac. Ideme sa rozprávať o tom, že čo si zvážiť možno, keď si človek ide kúpiť čínske auto. Áno, lebo často dostávame otázky od našich čitateľov aj známych, keďže sme motoristickí novinári ohľadom toho, mám si kúpiť čínske auto, nemám si kúpiť čínske auto, je to veľká téma a vieme, že tie čínske značky postupne prichádzajú na náš trh, je ich čím ďalej tým viac a tiež vieme, že mnohé z nich sú už tradičné čínske, dlhoročné, mnohé z nich sú také startupové, že vznikli v podstate v priebehu pár posledných rokov alebo iba mesiacov. A teraz je veľká otázka, že ako odporúčiť alebo neodporúčiť tým našim čitateľom a poslucháčom a známym, že či do toho ísť alebo nie, ale budeme si to musieť trošku rozmeniť na viacero podotázok a podkapitol, lebo to nie je také jednoduché zhodnotiť. Má to viacero pohľadov a je to vec určite, čo sa objavuje často aj pri testoch aut, lebo teraz sme mali viacero čínskych aut, čiže... A ich budeme mať čím ďalej, tým viacej, takže ľudia, nebojte sa. Tak ako keď začali prichádzať elektrické a sme boli obviňovaní, že nejako ich tlačíme dopredu, ale to bolo v podstate v tom, že dostávame nové autá a tie, čo sú v ponuke v tých presových parkoch, tak tie sa dostávajú do toho čísla, tak teraz sa začnú dostávať zase viacej tie čínske značky, lebo budú to novinky. Tak je ich viac, nie ich viac ako tých bežných európskych, ale proste je viac, jak ich bolo, keďže ich nebolo skoro nič, akože MG tu je tak najdlhšie asi, že to sa objavovalo tak, že si na to už ľudia pomerne zvykli. Myslím si, že to už berú tak... akože to už celkom dobre prijali. MG ako značka stále čerpá z tej svojej histórie ešte anglickej, veď aj oni hovoria o tých storočných jubileách a podobne, takže... Hovoriť môžu. Ale už o MG sme toho narozprávali aj v podcastom celkom dosť, takže naši poslucháči sú určite zorientovaní, že MG je už v podstate naozaj viac čínska ako anglická značka. A ťažké tvrdiť takto hneď na začiatku, že čínske autá sú nekvalitné, to skôr naopak by sme mohli hovoriť, že ponúkajú už čím ďalej tým lepšie materiály, aj bohatšiu výbavu, ako sú výbavy európskych značiek a často modernejší infotainment. Takže na prvé nasadnutie do toho auta okamžite zisťujeme, že v podstate môžeme hovoriť o moderných autách. Sú v podstate modernejšie ako tie európske, ak za modernú považujeme to, že sú tam veľmi špičkové, povedzme, tie softverové výbavy. Podľa mňa je taká jedna domnienka ľudí, s ktorou možno do tej kúpy toho čínskeho auta idú a nie možno ani celkom pravdivá sú, že si možno ľudia predstavujú, že sú strašne lacné. Že všade sa to hovorí, že lacné čínske auta, ale oni v skutočnosti nie sú u nás nejak extra lacné. Skôr možno ide o to, že sú za fajn cenu, akože keď si to porovnáme oproti tomu, že čo ponúkajú za výbavu a aké auta ponúka konkurencia. Toto je podľa mňa taký najčastejší omyl akože ľudí, čo si myslia o tých čínskych autách. Áno, tým, že majú takú bohatú výbavu, tak samozrejme, keď sa na tú ich cenu pozrieme cez prízmu tej výbavy, tak sú lacnejšie ako európske. Ale európske autá mnohé začínajú na výbave, ktoré hovoríme hola bosa, to znamená, že sú podstatne lacnejšie ako základné čínske a potom si my sami dobrovoľne zvyšujeme ich cenu tým, že si tam zaškrtávame v tých výbavovníkoch jednotlivé položky, ktoré tam chceme mať, čo pri čínskych modeloch nemusíme robiť, lebo tam sú tie položky už v podstate automaticky ako štandard zamontované v tom aute. A to, čo si môžeme vyberať na čínskych autách, je v podstate veľmi málo vecí. Základom je farba a potom možno nejaké disky, kolesa, či chceme väčšie, menšie a zopár doplnkov, naozaj zopár, ktorí v tých vybavovníkoch sa zmestia na pol strany a štvorky. Mne to príde, že oni trošku zobrali recept, ktorý mala Škoda v tom, ako
dokázala konkurovať Volkswagenu trebárs, že o niečo väčšia, o niečo lepšie vybavená za o niečo lepšiu cenu. A toto je možno ako keby dobrý popis toho, čo robia aj tie čínske automobilky, lebo presne ja hovorím ľuďom v mojom okolí, že to nie je tak, že oni by zrazu, ja neviem, že európske, japonské, korejské auto stojí 30 000, tak to isté čínske stojí 20 000, že tam takéto rozdiely jednoducho nie sú. Ale presne ako hovoríte, tá výbava, akože však to musíme uznať, že to je objektívny fakt, že akože, ja neviem, veci ako odvetrávané sedačky, všetko vyhrievané, neviem, vyhrievané čelné sklo, veľké tablety a tak, veci, ktoré dneska akože ľudí bavia, tak to majú zmaknuté. Čiže tam potom je vidieť aj tú väčšiu hodnotu. A možno aj vďaka tomu celkom rastú, lebo v podstate v roku 2023 bol podiel týchto značiek 2,5 až 3% čínskych v Európe. To bol môj notebook, ospravedlňujem sa. a v maji 2026 už 10,7%. Čiže v podstate každé 10. auto predané v Európskej únii alebo vo Veľkej Británii, je to tak spoločne merané, tak je čínske. Čiže rastie to, ľudia tomu začínajú čoraz viac veriť. A otázka neznie, či sú čínske autá dobré dnes, ale skôr ako sa budú javiť povedzme o 5, 8, 10 rokov. A to už je tá väčšia otázka, na ktorú dneska nevieme odpovedať, pretože samozrejme pri značkách ako je Toyota, Volkswagen alebo Škodovka spomínaná, tam poznáme odpoveď, pretože samozrejme máme skúsenosti historické, mnohoročné, milióny predaných aut, obrovské množstva dáta zo servisov, dáta z STK-čiek, hej, údaje od zákazníckych prieskumov, prieskumy spokojnosti, kvality, ktoré aj my často dávame v Autobilde von. Takže od renomovaných agentúr môžeme získavať, ako sa vyvíja, povedzme, cena toho auta v priebehu rokov a akú cenu ju po 5 rokoch môžeme odpredať to konkrétne auto, koľko na ňom stratíme a tak ďalej. Vedia sa veľmi presne tráfiť tým, že presne tie dáta sú. Není to také veštenie, ako pri autách, ktoré tu vôbec neboli. A pri čínskych autách vlastne túto históriu vôbec nemáme žiadne tieto dáta, nepoznáme, ani nevieme ich odhadovať, že keď si dneska kúpite nejaké, nebudem teraz hovoriť konkrétnu značku, lebo by to bolo nespravodlivé voči ostatným, ale kúpim si nejaké čínske auto a keď budem chcieť zistiť, že si ho nechám povedzme 5 rokov a potom za akú cenu ho odpredám, tak to mi žiadna agentúra momentálne nejakou vysokou pravdepodobnostnou hodnotou nevie vyčísliť. Zatiaľ, čo pri Škodovke sa to dá vyčísliť doslova na 100 alebo na 100 eur určite. Takže ideme do experimentu a tým nemyslím, že ten experiment myslím nejako dehonestujúco, ale v podstate áno, je to skúška. Čo sa s nimi stane, to nám budú hovoriť dáta tých ľudí, ktorí si dnes tie autá kúpia, keď ich budú sa snažiť po 5, po 10 rokoch predať. Áno, pretože ten odpredaj ďalší ovplyvňuje veľa faktorov. Sú to aj také veci, ktoré človeku prvoplánovo napadnú, že či tu bude napríklad nejaké oficiálne zastúpenie, servisná sieť, náhradné diely, aj toto všetko, ale zároveň sú to aj také kultúrne nejaké oblasti, že dneska máme napríklad fanúšikov, ja neviem, Golfu, si zoberme takéto notoricky známe auto a jednoducho je to taký kult. Toto tie čínske auta nemajú zatiaľ, že to tiež ovplyvňuje z veľkej miery akože cenu niektorých modelov. Ako dlho si dokážu udržať, hej? Že máme nejaké ikonické modely, povedzme Octavia druhá generácia 2.0 TDI, ktorá si jednoducho bude v istých regiónoch udržiavať stále svoju cenu oveľa dlhšie ako inde, pretože je strašne obľúbená. Ale aj európske automobilky v podstate, ktoré už sú tu už 100 a viac rokov, tak keď začínali, tak ich bolo oveľa viac ako v súčasnosti. Mnohé historicky proste skrachovali. Mnohé sa museli pospájať do veľkých aliancií, aby prežili a dneska máme tých značiek oveľa menej. A Čína je v podstate dneska na tom začiatku a vieme, že aj oni budú krachovať. V podstate sú na to viac menej pripravení, sami o tom hovoria, že nemajú šancu prežiť všetkých tých 100 až 200 značiek, ktoré dneska v Číne je, automobilových. Hovoríme o značkách, nie automobilkách, lebo tam mnohé automobilky vyrábajú strašné množstvo značiek, lebo tie automobilky sú obrovské, Čína je obrovská, ich trh samotný je obrovský, aj ten kapitál, ktorý tam majú, takže oni často majú tých značiek niekoľko,
Tak je to u nás pri koncernoch, že majú pod sebou niekoľko značiek, tak je to samozrejme aj u nich. K týmto značkám je zaujímavé povedať, opäť možno aj nejaký taký, že dátový pohľad. Spoločnosť Yato Dynamics, ktorú vlastne, alebo J2, ja neviem, jak sa to vlastne číta, my to vždy hovoríme Yato. Yato hovoríme, tak po slovensky. Pretože sme hlavne píšuci autori, tak my si to tak... Hej, často s tým pracujeme. Tak Yato hovorí, že existuje nejakých 129 čínskych značiek, ale čo je také docela akože alarmujúce, by som povedal, že 93 z nich má podiel pod 0,1% na trhu. Mm-hmm. Čiže vlastne reálne 93 z nich fungujú skôr ako nejaký budúci sľub toho, že budeme vedieť doručiť toto auto alebo budeme ho vyrábať a tak ďalej. Potom sú tu nejaké dáta o tom napríklad, že spoločnosť, ktorá sa sústreďuje na konzultácie v automobilom priemysle Alex Partners hovorí, že očakáva, že v roku 2030 už bude existovať iba 15 takýchto značiek, že ten trh sa akože výrazne skonsoliduje. A ešte ďalej ide šéf Xpengu He Xiaopeng, dúfam, že som ho akože nejak nespotvoril, neviem, jak sa to číta, tak on hovorí, že iba 5 až 7 automobiliek prežije túto súčasnú veľkú ofenzívu. A presne aj k tomu, že kto koľko rokov je na trhu, tak tam si môžeme dať iba nejaké príklady, aby ste mali prehľad. Máme sekundičku, ja si to iba dohľadám. Máme napríklad Omoda a J-ku, čo je jedna z takých tých najmladších a zároveň akože vidíme, že je v takom laufe celkom. Tá značka má vlastne 3 až 4 roky, Xpeng má 12, Leapmotor má 11 a BYD má 31 rokov, čo už je taký možno, že vyspelejší z tých nových. A ak by som mal akože ja povedať, tak by som si presne aj typoval, aj na základe nejakej trhovej pozície a tak, že ten BYD by to akože asi mal dať. Hej, cez to nejaké obrovský, sito, no. že je obrovský. Aj sa ale tiež to neznamená, že automobilka, ktorá je obrovská, aj tam máme v histórii veľa príkladov, kedy obrovské automobilky to neustáli, ale myslím, že BYD má dobre našľapnuté. Hej, že vyzerá to tak, ale mnohé iné, ako keby, teraz nebudeme úplne menovať, ale keď mám také informácie z toho automobilového trhu slovenského importového, povedzme, tak viem, že to nie je ľahké. Že akože možno ste to aj vypočuli od nejakých z nich, že najmä z týchto čínskych prichádzajúcich automobiliek menších, že bojujú proste. Že ono to vyzerá, že je tu obrovská čínska ofenzíva, áno, však predávajú sa tie auta, ale tiež to úplne neznamená, že tu tie automobilky zostanú a že to majú ľahké úplne. No tento rok bude taký prelomový, na konci roku budeme vedieť nejaké reálne čísla, lebo ten minulý rok, čo sa týka teraz Slovenska, toho predaja týchto aut, bol ešte úplne len taký začiatočný. Teraz vlastne aj hlavne v tomto roku a koncom toho minulého vlastne vstúpilo ich veľa a teraz sa už odrazí, že čo si dokázali akože uchmatnúť z toho koláča na konci. Už keď budeme mať tú štatistiku celoročnú, lebo doteraz aj mnohé tie štatistiky boli také, že niekto prišiel vo februári alebo v marci, tak sme to nevedeli. Ale už niektorí sú tu dlhšie ako 1 rok, ale zase sa rozbiehali povedzme pomalšie. Boli tu aj také, čo museli narýchlo zmeniť celú tú svoju štruktúru toho servisného a predajných miest, že sa im povedzme nepodarilo splniť tie čísla, ktoré mali, tak to prekopali. V tomto sú zase Číňania celkom takí rýchli, alebo aj odvážni, alebo ako to povedať, že nemajú problém zrušiť nejaký... Tvrdí kapitalisti by som povedal. Proste áno, tu to nejde, prehodíme výhybku, ideme inám. Takže áno, ak si napríklad dneska kúpiš zabehanú európsku značku, tak zhruba vieš odhadnúť, že bude existovať aj o 5, o 10, o 20 rokov. Hej, tam neexistuje, že by napríklad sme sa dneska rozprávali, či Mercedes alebo BMW bude o 10 rokov existovať. Ale ak si kúpiš dneska neznáme čínske SUV, tak vlastne táto istota neexistuje. Čiže sa môže dostať úplne do situácie, že o 10 rokov tá značka už v Európe nebude existovať, ty budeš mať auto nejestvujúcej značky a zase to bude mať vplyv na hodnotu toho vozidla samozrejme. Aj keď výrobcovia samotní, aj predovcovia nás dneska budú presviečať o opaku, a to je v poriadku, pretože to je ich práca, aby vyvolali dojem, že
tá ich predajno-servisná sieť je tá správna, tá, ktorá toto burlivé obdobie prežije a že v podstate sa nemáme nemáme obávať o garančné prehliadky a servisovanie týchto vozidiel v týchto našich podmienkach. Na druhú stranu poznáme v tomto ohľade príklady, vieme sa pozrieť na čínske automobilky, ktoré už mali nejaký rozmach a potom aj skrachovali. Napríklad existovala taká automobilka, že VM Motor, dvojité VM Motor, a oni predali približne 100,000 aut a zbankrotovali v októbri 2023. A čo ako keby je dnes ešte horšie ako v minulosti, že trebárs, ak si kúpil povedzme nejaký, ja neviem, Trabant, hej, alebo v 90. roku nejaké sofistikovanejšie, alebo v 2000 roku nejaké sofistikovanejšie auto, tak keď tá značka skončila, dobre, mala si nejaké problémy so servisom, ale trebárs ten software ťa nezaujímal, lebo tam akože nebol. Ano. Ale v súčasnosti, a obzvlášť tieto čínske auta sú extrémne prešpikované všelijakým softvérom a presne tu sa stalo to, že ako náhle ten VM motor skončil, tak prestala fungovať aplikácia, vypadlo diaľkové odomykanie, klimatizácia na diaľku, aktualizácia navigácie, nevedeli sa majitelia prihlasovať do tých svojich aut, lebo proste firma vypla servery, hotovo. Hej, že akože celé to zázemie, ten ekosystém, ktorý v súčasnosti sa tiež stáva nejakým predajným argumentom. Veľmi dôležitým. Skončil. Hej, že síce to auto ti jazdí, ale už to nie je to auto, ktoré si si kúpila. A dokonca je ešte aj taký výraznejší príklad, kde automobilka Neta, respektíve značka, mala už na konte 500,000 predaných aut za roky 2018 až 2024. Potom v júni 2025 išla do konkurzu s dlhmi 1,4 miliardy USD. Mali stratu 10,000 eur na každom predanom aute. A vlastne oni tiež vypli datové služby. A všetko je, že akože nechali to ležať. Autorizované servisy nemajú diely. Zákazníci sa snažia svojpomocne si opravovať svoje autá. Čo akože v súčasnosti si svojpomocne opravovať auto, tak to si úplne neviem predstaviť. Že... Takže ešte tú technickú časť OK, ale práve tieto technológie je to určite veľká téma, toto, čo si otvoril, pretože presne sú prešpikované tou elektronikou a keď ti vlastne prestane akože táto časť fungovať, tak za jedno áno, nie je to auto, ktoré si kúpil, ale za druhé proste nebude to ani plnohodnotné auto, lebo proste kvôli tomu si to kúpuješ a toto je určite akože jeden z veľkých argumentov, prečo proste staviť ozaj na nejaké etablovanejšie značky, pretože zase je to o tom, že my tie značky síce nepoznáme, ale je určite dôležité si, keď si idem kupovať to auto, pozrieť, že či tá značka tak je 3 roky na trhu, alebo že je úplne mladá, alebo ozaj má tých 30 rokov a už je tam väčšia pravdepodobnosť, že zotrvá, alebo hlavne sa akože aj možno pozrieť, že kto za ňou stojí, lebo akože nerad by som teraz, že toto trošku vyznievalo ako keby, že Omoda a Jayku musia byť zle za to, že majú 3-4 roky, akože nemusia, ak majú za sebou dostatočný kapitál a nie je to startup, ktorý akože ešte je stále iba v červených číslach a možno za 4 roky bude ziskový, hej, že... A všetko ide aj o to vedenie, pretože sme sa bavili o jednej automobilke pred nahrávaním a áno, keď máš možno nejaký laxný prístup k tomu a netlačíš, dajme tomu, na to, aby mala tá značka úspech, pretože môže to byť aj taký prípad, tak sa z toho nemusí akože dostať dobre a potom tu môže byť presne mladá automobilka, ale s inou ambíciou. Veď aj môžeme povedať, o akej automobilke sme hovorili, tiež to bola čínska automobilka Quoros, ktorá dokonca mala svoje zastúpenie na Slovensku ako vôbec na jedinom mieste v rámci Európskej únie, pretože to považovali dobrý spôsob, ako sa dostať na európsky trh. Bola to izraelsko-čínska automobilka, teda auta sa vyrábali v Číne, ale bol tam aj izraelský kapitál a oni v podstate postavili fabriku na Zelenej lúke s kapacitou výroby asi 200,000 aut za rok a začali to teda vyvážať von z Číny, pretože to bol ich business plán, že to bude exportná automobilka. V Číne to lacno vyrobia, pretože vtedy tam bola, to hovoríme asi 2012, 2013, 2014, lacná pracovná sila, ešte podstatne lacnejšia ako dnes a tým pádom sa dostali na celkom nízke ceny
Ešte vtedy Európska únia nemala problém s dovozom čínskych aut, takže tam neboli uvalené ani nejaké vysoké clá a podobne. Nakúpili odborníkov zahraničných, zo zahraničných značiek, preplatili ich a boli tam dizajnéri, konštruktéri, nemeckí, americkí, hlavne od GM a od Oplu, pokiaľ hovoríme o Európe, ktorí samozrejme dostali príležitosť nakresliť nové autá, čo samozrejme každý inžinier potom skočí a mnohí boli už v takých dôchodkových vekoch a strašne si to užívali, že vyrobili proste Quoros. My sme dokonca vtedy tie sedany, ktoré boli asi 2 na Slovensku, aj testovali. Na svoju dobu boli asi aj trošku vyspelé, aj keď tam boli nejaké detské choroby, ale tiež sme hovorili, že možno sa to časom spraví. Mali veľké plány, že prídu okrem sedanov aj s SUVčkami, malým, stredným, veľkým, tak ako bolo vtedy populárne aj dneska vlastne stále a nakoniec tá značka zanikla, pretože nestačí mať kvalitný výrobok a ide aj o to, že oni predávali proste minimálne množstva a sa im to vôbec neoplatilo a keď sme hovorili o tom, že ako keby nemali záujem, tak išlo o ten rozhovor, ktorý mal vtedy aj Mišo Bednár na ženevskom autosalóne. Ja som bol pritom s tým ich riaditeľom, alebo neviem, čo to bolo zač, CEO, neviem. Mal laxný prístup úplne vtedy, lebo oni, myslím, predali jeden rok, teraz si vymyslím 350 aut, čo bolo strašne málo. A my sme mu dali otázku, tak keď plánujete predávať viac, koľko by to malo byť budúci rok? A on povedal, no veď viac ako 350 je 351, hej, tak to nás tak zarazilo, že to ti stačí. Akože to je jasné, že to pôjde do kytek, aj to išlo. Takže oni boli nadšenci skôr taký technologický, inžinierský, konštruktérsky a urobili niečo, čo sa im páčilo, ale už tam nebol ten tlak na to, aby to marketingovo a predajne vlastne nejako sa silnejšie presadili. Že bolo to veľmi zvláštne a neviem, čo všetko za tým bolo v pozadí, to sme nevideli, my sme iba videli to, že v podstate tie autá sa nepredávajú, značka ako taká funguje, my sme o tom písali, ale nič sa nedialo a potom sa značka v podstate stiahla z európskeho trhu, z toho jediného a to slovenského a bol koniec. Na tom aspoň vidno, že vlastne investovať alebo staviť všetky karty na tú takú, hovorí, že konštruktérov, mali dizajnerov, že nie je fajn postaviť dobré auto, ale aj tá stratégia potom predajná a celý ten plán je veľmi dôležitý, lebo môžeš mať čokoľvek super, ale keď to nevieš dostať na ten trh a predať, tak to môže padnúť aj na tom. Takže to je tiež veľmi Videla si inak to auto? Googlila si ho? Nevidela, lebo som to nestihla. Máme dokonca o ňom aj článok, ešte stále však samozrejme online z roku 2014. To ešte Laco Malák, myslím. Áno, písal. Laco Malák, presne. A to auto normálne vyzerá pekne, akože také európske, jak taký Passat trochu, alebo čo, hej, že verím tomu, že to mohlo byť naozaj, že akože celkom dobrý, kvalitný produkt. Akože vyzerá to tak minimálne, že si na tom asi dali záležať. Asi, hej. Ale nevyšlo. A nevyšlo. A nevidie to ďalším, no veď o tom je tento podcast. A veľkým problémom čínskych automobiliek, čo je zároveň aj ich veľkým plusom, ale aj mínusom, je extrémne rýchly vývoj. Hej. Že v podstate ich auta zostarnú strašne rýchlo, pretože ak si kúpiš model dneska 2026, tak už 2027 príde facelift. Oni to majú tak rýchlo urobené a 2028 už príde nová generácia. Takže vlastne 2029 príde modernizovaný nástupca tej novej generácie a tento tlak vytvára tento vývoj vytvára veľmi silný tlak na hodnotu jazdených vozidiel. Pretože jednak je tam komplikovaný servis a logistika dielov a aj orientácia zákazníkov a na druhej strane čím rýchlejší máš vývoj a čím viac máš tých generácií a faceliftov, tak tým rýchlejšie ti auto zostarne. Pretože keď si kúpiš auto, ktoré má pomalšiu tú expanziu, tak v podstate môžeš povedať, mám auto, ktoré je o generáciu staršie, ako je súčasne predávaný model na trhu. Ale keď si kúpiš čínske auto a povieš o rovnako starom aute, mám 3. generáciu dozadu, alebo 4., tak už je vnímané ako veľa staršie, hoci z pohľadu počtu rokov nie je také staré.
Ale tým, že ten vývoj ide tak strašne rýchlo dopredu, tak vlastne to robí potom pri tých čínskych autách strašný tlak na tú ich hodnotu, pretože rýchlejšie zostarnú, takže v podstate sa aj predajú za kvázi menšiu sumu peňazí. Napríklad, keď si v 2026 kúpim čínske auto s dojazdom 450 km elektrické, tak o rok príde facelift, ktoré má povedzme 550 km a o ďalší rok príde nová generácia, ktorá má 700 a výrazne rýchlejšie nabíjanie k tomu. Tak potom sa mi to 2026 tým dojazdom 450 bude predávať oveľa ťažšie, pretože všetci si už povedia, ale už existuje 700 kilometrové s rýchlejším nabíjaním. A to my sme napríklad videli, keď prišla BYD a mala vlastne prvú tú prezentáciu na Bratislavskom hrade. Nám tam dala ako novinárom nejaké autá rozličné z toho svojho portfólia. My sme ich tam jazdili, ale oni nás už upozorňovali už vtedy, že dobre, vy teraz jazdíte na týchto autách, ale my, pokiaľ otvoríme tú svoju predajno-servisnú sieť, tak už tie nové autá, ktoré teraz vozíme z Číny a už sú asi na lodiach, lebo veď pár mesiacov to trvá, alebo týždňov, pokým prídu, tak už budú novšie ako tie, čo ste vy tu jazdili. Hej. Takže o týchto veciach môžete písať, ale o týchto ani nepíšte, lebo to už nebude vtedy pravda, keď sa to začne predávať. Takže tento rýchly vývoj im vlastne robí aj strašnú medvediu službu, pretože na jednej strane chytajú nových zákazníkov na tom, že každé nové auto je výrazne modernizovanejšie, na druhej strane pri tom odpredaji vlastne ten zákazník na tom stráca svoje vlastné peniaze, lebo predávaš vlastne trojgeneračné auto, hoci prešiel iba rok alebo 2. Takže to je tiež nevýhoda a my dneska nevieme vlastne odhadnúť, že aký veľký bude ten cenový pád za to, že to bolo tak rýchlo, tie generácie nastupujú po sebe. To my nevieme dneska odhadnúť, ale určite Číňania neprestanú tak rýchlo s tým vývojom, pretože oni si od toho sľubujú vlastne tú expanziu a predbiehajú jeden druhého. Hej, to je tá ich vnútročínska vlastne konkurencia, že oni sa samozrejme medzi sebou porovnávajú a keď dneska Xpeng povie, že prejde 660 km, tak všetci ostatní na to chcú zareagovať a prejsť aspoň o 10 km viacej, pretože sú veľmi súťaživí, čo je samozrejme dobré v rámci konkurenčného boja, ale je to zlé v rámci potom na tom trhu tých jazdených aut. Aby sme len tak akože nevarili z vody v zmysle tých cenových hladín na sekundárnom trhu, tak akože existujú aj nejaké dáta, treba z nemeckého trhu, kde je vidieť, že čínske elektromobily a plug-in hybridy strácajú hodnotu dvakrát rýchlejšie, než je priemer trhu, čo môže znamenať niečo podobné ako napríklad v Španielsku, kde po 3 rokoch si čínske značky držia 60,7% pôvodnej ceny, bežné nečínske značky 65,6% a prémiové 68,3%. A ten rozdiel 5 až 8 percentuálnych bodov, to môže byť naozaj dosť veľa peňazí. Akože závisí samozrejme od ceny, ale je to rozdiel a podľa všetkého sa tie nožnice ešte otvárajú stále viac. A bude to len tak, presne kvôli tomu, čo ty hovoríš, že my a možno aj európske automobilky obdivujeme ten super rýchly vývoj, ale na druhú stranu to aj presne znamená to, že no keď Golf vyzeral 3 roky rovnako, alebo viac menej možno aj 6, tak proste aj ten 6-ročný Golf bol stále v podstate ako keby nové auto, hej, že istým spôsobom. A tie čínske auta to hľadám ani vy nestíhate sledovať poriadne, ak sa menia, ktoré prichádzajú, ktoré odchádzajú, ktoré už ani nie sú dostupné, akože že my ich častokrát vidíme, keď prídu, spravia halo, ale ja si myslím, že napríklad aj veľa z tých aut už možno nemusí byť dostupných medzičasom, lebo oni aj vedia rýchlo iterovať a vedia povedať, toto sa nepredáva, dáme toto, akože, ale to už potom nikto neoznamuje, hej, ako. Áno, a ešte vypuklejšie je to zase pri tých elektrických alebo elektrifikovaných autách, že pokiaľ by sme len pri klasických proste spaľovacích autách by išlo o vývoj, hlavne povedzme, ani by som nepovedala tak konštrukčný ako tých technológií na palube, tak pri tých elektrifikovaných autách sa to vlastne týka tých technológií ovládajúcich to auto, či už teda nabíjanie alebo proste samotných týchto riešení. Čiže tam ešte viac to ovplyvňuje to auto, než proste pri bežných spalovákoch. Áno, a to starnutie tých aut, ale to sme trošku spomínali, je rýchlejšie momentálne softverov ako mechanicky. Hej, tie mechanické celky v podstate
Tam nemôžeme predpokladať, že by to zastarávanie alebo starnutie bežalo nejako rýchlejšie ako pri iných značkách. Proste podvozok máš podvozok a dneska už aj Číňania vedia vyrobiť veľmi kvalitné podvozky. Konec koncov dneska auto je globálny produkt a žiadna automobilka, alebo málo ktorá si vyrába veľa konštrukčných celkov sama, hej, že sa to nakupuje, takže ty keď máš nejaké tlmiče alebo pružiny, tak to pravdepodobne vôbec nemusí pochádzať z Číny, alebo to vôbec nemusí pochádzať z Ázie, alebo naopak aj tie, čo sú v Európe, zase to môže pochádzať z Číny, takže ono tu koluje po celom svete, takže tieto základné mechanické celky sú v podstate, nechcem povedať, že na všetkých autách rovnaké, ale... Ale tak sú, lebo tam sa ako nejaký extra vývoj, alebo ja nehovorím, že sa nezdokonalo, jak napríklad si spomenul adaptívne tlmiče, tak ja nehovorím, že sa nezdokonalo ich práca, ale akože tie samotné konštrukčné riešenia sú už dané. Hej. A hlavne, áno, už boli vynájdené tieto základy pred mnohými rokmi a my ich iba jemne cizelujeme, vylepšujeme. Možno v poslednom čase to robíme kvôli znižovaniu cien, že tam špekulujeme s lacnejšími materiálmi a podobne a toto sú zmeny, ktoré sa tam dejú, ale že by sme teraz zmenili kompletne konštrukciu napríklad tých tlmičov, tak to sa nedá predpokladať. A presne, že dakedy pri ojazdených autách sme kontrolovali to, ako sa opotrebovali prevodovka, motor, podvozok, karoséria, brzdy. A keď malo auto 10 rokov a najazdených 250 000 kilometrov, tak bolo jasné, prečo má nižšiu hodnotu, pretože vlastne tieto veci mechanické sa opotrebovali. Každý vedel, že áno, že je to staré auto, tak tie veci sú opotrebované, to je normálne. Ale pri moderných autách a ešte viac pri čínskych moderných autách platia proste iné pravidlá. Sice dôvodom je to, že sa tam nie opotrebováva, ale zastaráva ten software. A ten software je strašne dôležitý v súčasnosti, aj tá elektronika na palube a samotné auto je niečo ako digitálna platforma a je veľmi závislé od toho, ako je aktualizovaný, updateovaný ten software. A to vidíme pri čínskych autách v podstate, že tie aktualizácie prichádzajú v podstate tak často, ako v súčasnosti prichádzajú aktualizácie do mobilných telefónov. Mm-hmm. A niekedy ti to môže z auta urobiť úplne iné auto v zmysle toho užívateľského zážitku alebo toho, ako ho obsluhuješ, ako s ním narábaš. Takže oni neustále vlastne tí Číňania teraz kontrolujú naše európske zvyky a spôsoby užívania toho auta a neustále updateujú tie svoje vozidlá. Sám som mal skúsenosť, že v podstate prišiel update na jedno konkrétne čínske auto do mobilu a sa niečo zhoršilo. Proste to, čo už predtým v rámci toho testu fungovalo dobre, nefungovalo tak dobre. A keď som to konfrontoval s tým predajcom, tak áno, vieme o tom, už sme o tom povedali proste výrobcovi, že toto sa začalo diať s tým autom po poslednom update, ale už príde druhý update, alebo teda ďalší a v priebehu nasledujúcich 2 dní to budeme zase aktualizovať a už tento problém, ktorý tam bol, sa odstráni, ale tie nové prvky, ktoré s tým prišli, tam zostanú a tak ďalej. Takže toto sa samozrejme deje. Ale deje sa to zase pri európskych automobilkách, že tiež aktualizujú a deje sa to, že sa zmení nejako presne aj užívateľské prostredie, dajme tomu v tom aute, tak jak to poznáme z telefónov, ale že aj pribudnú nejaké funkcie, možnosti, veď dneska máme v infotainmente rôzne aplikácie alebo teda také tie obchody, cez čo si môžete stiahovať aplikácie do toho zábavno-informačného systému, že tam pribudne niečo naviac, čiže to sa týka všetkých automobiliek. Ale tá Čína je teraz v tom taká, že tie zmeny, povedzme, na ne my citlivejšie reagujeme, pretože sa obávame možno niekedy tých čínskych aut, takže v podstate aj tie obavy sú spojené s tým, že sa ti začne prehrievať mobil ako mne len preto, že začal vyhľadávať neustále to auto a komunikovať s ním a podobne. Čo sa mi pri európskych autách ešte nestalo, že by mohol update spôsobiť takú zmenu aj tvojho vlastného mobilného telefónu. A tiež to bolo ojedinelé a zase je to možné opravovať na diaľku cez vzduch, čo sme predtým nepoznali niečo také.
A potom, keď to auto predávaš ako jazdenku, tak samozrejme je dôležité, aký tam bude výkonný procesor, hej, ktorú generáciu operačného systému to auto bude mať, akú kvalitu budú mať jeho kamery, či tam bude umelá inteligencia tá, alebo ona, alebo už aj to sa mení na súčasných autách, hej, veď máme aj európske auta, ktoré teraz vyhlásia, ale už tam máme ChatGPT a predtým sme mali toto a budeme tam mať možno Gemini alebo iné. A to používateľské rozhranie je strašne dôležité, aj keď možno tí autičkári a naši čitatelia, ktorí povedzme nehodnotia software až tak vypuklo a nepovažujú to za taký dôležitý pri autách ako tú mechanickú stránku vecí, ale vieme, že bežní užívateľia naozaj, keď si sadnú do auta, tak hodnotia to, čo je na obrazovke a čo je v aplikáciách, ako budú s tým autom komunikovať, ako si ho spoja so svojím telefónom, či je to rýchle, pomalé a tak ďalej. Takže... Aj to, ale žiaľ dneska proste nás musí ten software zaujímať, pretože jednoducho aj kopu funkcií sa ovláda práve cez tú obrazovku, čiže je to dôležité, že keď si sadneš do auta a chceš si zmeniť ja neviem čo, ventiláciu, tak keď sa to nedá, alebo proste zašíbe obrazovke povedzme a vypne sa, čo sa dneska už akože nestáva, ale môže sa. Čo sa nestáva, že sa ti vypne obrazovka? Hej, akože, ale už sa mi stalo aj prednedávno. Akože dobre, ale predtým to bolo asi dosť častejšie. A vieš čo, akože ani by som nepovedal. Mne sa to už strašne dlho nestalo. Ale mne sa to tak vo všeobecnosti až tak strašne veľa nestávalo, ale stávalo. Hej, že... Mne sa to stávalo dosť pravidelne, keď som začala tu pracovať v autobilde a teraz sa mi to fakt už nestalo, že nepamätám si. To je možno náhoda. Môže byť, lebo fakt sa mi stávalo také, že som naštartovala, proste niekam som išla a aj keď som preštartovala, tak sa, ja neviem, celý deň mi nešla tá obrazovka. To si pamätám, ale... Ale to sú také veci napríklad, že presne ako aj, neviem, či si to Milan ty hovoril, alebo ty Ninuš, že to sa stáva aj európskym automobilkám, lebo akože mne raz vyplo infotainment, myslím, že to bolo GLčko na diaľnici, že mi zasli proste obrazovky trebárs, akože z ničoho nič. A tak nie je to také, že by si kvôli tomu, ja neviem čo, musela naraziť alebo zastaviť, no tak ideš, tá rýchlosť je taká menej trošku príjemná, keď nevieš, koľko ideš presne. Ale stáva sa to aj európskym automobilkám. Áno, veľkou témou je pri čínskych automobilkách samozrejme aj to, ako budujú svoje distribučné siete v Európe, pretože veľká otázka je, kde zoženiem náhradné diely a ako rýchlo ich zoženiem, lebo ak by sme mali čakať v rámci servisu svojho vlastného auta na to, pokým príde náhradný dielec z Číny, tak by nás to asi celkom nebavilo, ale je pravda, že tie najväčšie značky dokážu celkom rýchlo budovať túto logistickú sieť v Európe. Mnohí vytvárajú aj spoločné podniky. Vieme, že napríklad Xpengy nové sa už vyrábajú v Magna Steyr v Rakúsku, aj keď dobre výroba. Kompletujú, áno, povedz, ale... Tak ale to je ako slovenská automobilová výroba, no akože zo zásady môžu napísať na auto Made in Austria vtedy, ak v Magna Steyr sa urobí tá svadba, to znamená, tá karocéria sa pripevní na podvozok a vtedy už to môžu napísať, že je vyrobené v Rakúsku, ale nejde o to, že je to vyrobené alebo zmontované v Rakúsku, ale ide o to, že už v rámci toho výrobného podniku tam máš nejaké zázemie, skladové hospodárstvo a už sú tam dielce a už keď sa ti náhodou toto auto pokazí, ktoré sa tu nevyrába, ale skladá, montuje, tak už máš väčšiu šancu, že ti iba z Rakúska príde ten náhradný dielec, čo nie je žiadny problém, hej, že ho máš v podstate okamžite na druhý deň možno. Ale zažil som s tými čínskymi automobilkami, ktoré akože, lebo veď mali sme trebárs aj kopec trebárs komerčných výstupov s čínskymi automobilkami a ja presne vidím, hej, kde si akože pre poslucháčov, kde si akože oni kupujú priestor v autobilde na to, aby robili reklamu sami sebe, kde vidím, že oni idú aj potom, že aby stále vysvetľovali, že my máme tie sklady, či už v Maďarsku, či už v Rakúsku, či už na Slovensku, je to dostupné a tak, ale potom akože niekedy počujem tú realitu, že akože tak anekdoticky, nehovorím, hej, ale zrazu, že tento disk rozrazili, no akurát sme ho nemali, akože mesiac a pol príde z Číny, alebo také dačo. Hej, že ako stále je to také, lebo my že... ako novinári sme samozrejme odkazaní na tie testovacie autá, tých nie je tak veľa a požičiavajú si to v podstate naši kolegovia z konkurenčných médií a môže sa stať, že niekde sa niečo stane, pokazí alebo rozbije a potom my okamžite sme samozrejme konfrontovaní s tou situáciou, lebo nám volajú: mali by ste mať to auto o týždeň, o 2, o 3, alebo nebude ho možné vám započítať na test, pretože budeme čakať na ten náhradný dielec, alebo na ten disk, alebo na hoci čo iné, povedzme mesiac. A tak vieme, že
už potom tie reči o tom, že to dokážu zabezpečiť za 48 hodín, asi neplatia pre všetky. A oni ti potom povedali, no áno, platí to povedzme pre 75%, ale toto je zrovna v tých 25% tých dielcov, ktoré zrovna nemáme k dispozícii okamžite. Ale tu by som sa potom rozhodoval podľa toho, že aká veľká je tá automobilka, lebo vieme, že BYD, SAIC, Geely, Chery a všetci majú tie zázemia oveľa väčšie, lebo sú to veľké automobilky. A potom sú tu tie maličké značky, ktoré nemajú takú silu a nemajú šancu vybudovať celú európsku tú sieť, takže v podstate buď sa nalepia potom na nejakú európsku značku, ktorá im to bude zabezpečovať, veď sú tu tie spoločné podniky, hej, takže Peugeot sa spojí s Leapmotorom a si pomáhajú v podstate a vieme, že Peugeot, keď má tú svoju sieť, tak môže vyriešiť, aj keď Peugeot nie je Leapmotor a Leapmotor nie je Peugeot, ale majú spoločné nejaké podniky, tak si môžu navzájom pomáhať. Ale majú vytvorenú tú sieť a tie mechanizmy, čiže áno, už ide len o iné diely, ale určite je to veľká téma aj pre ľudí, ktorí rozmýšľajú nad týmito autami. Určite toto zvážujú, veď vidíme to tiež veľakrát v komunikácii so sledovateľmi a tak ďalej. A je to aj veľké plus pre tie európske automobilky, ktoré sú zabehnuté a aj sa tým píše, veď ty si bol, myslím, minulý rok to bolo, alebo tento rok so Škodou, keď ste boli v sklade náhradných dielov a vlastne tam bola tá služobná cesta o tom ukázať vlastne ten proces a koľko to trvá. Čiže určite je to niečo, na čo oni teraz môžu zatlačiť, že robiť si vlastne na tom nejakú tú pozitívnu reklamu voči týmto čímskym automobilkám, že proste majú to už vybudované. Ale zároveň aj ja som teda tiež teraz robila z Chery autom takýto komerčný výstup a presne som sa na to pýtala, že kde sú tie centrálne sklady. Čiže sú tu, no to sa potom uvidí vlastne v realite, že môže sa stať samozrejme. Áno, ale môžete vystrediť až aj pri storočnej automobilke, že je nejaký diel nedostupný. Aj pri tej Škodovke, ktorá má najhustejšiu tú sieť na Slovensku, sa môže stať, že niečo musíš počkať, ale ide o tú pravdepodobnosť, že aká je pravdepodobnosť, že budem čakať na nejakú čínsku záležitosť a na nejakú škodovackú. A potom je zase aj to, že môže tu byť ten sklad, môže potom tá automobilka zaniknúť, môže to všetko skončiť a áno, na nejakú Octaviu zoženieš na každom treťom vrakovisku, nemusíš si niekedy ani objednávať, že dá sa aj takto zohnať ten diel, ale na tie auta, ktorých tu bude málo a ak napríklad skončí ten takýto nejaký centrálny sklad, ak by tá automobilka skrachovala alebo proste by tu ukončila svoje pôsobenie na našom trhu, tak bude to v budúcnosti horšie. No. Čo teda, prepáč, len som chcel ešte túto gníninu teraz dokončiť, že ak by skrachovala, že je štatisticky takmer určite jasné, že nejaké tie automobilky skrachujú. Čiže budeme tu mať nejaké také príbehy ľudí, ktorým sa takéto niečo stane, tak možno akože aj táto epizóda má slúžiť na to, že zvažujte si, do ktorej značky zainvestujete. Hej, že a možno sa rozhodujte presne akože ako Milan spomínal, už keď pre čínske, tak aspoň pre tie naozaj gigantické koncerny, kde predpokladáme, že tá existencia bude dlhodobá. Hej. Lebo akože teraz, keď si zoberieme tie diely, tak OK, že aj tie čínske automobilky určite využívajú proste značky ako, ja neviem, Bosch sa podobne. Áno. Ale skôr možno ide o tie karosárske časti, že keď budete mať nejakú autonehodu a ja neviem čo, kapotu pokrčíte, tak to akože nezoženiete len tak z niečoho iného. Veľkou témou sú aj neautorizované neznačkové servisy, veď mnohí ľudia si nechávajú svoje autá opravať nie v značkových servisoch a tie neautorizované samozrejme sa venujú niekoľkým značkám, v ktorých sú dobrí, v ktorých majú školených servisákov, ktorých majú dosahy na pripojenie sa k diagnostike konkrétnej, buď nejakej všeobecnej, univerzálnej, alebo aj značkovej za poplatky a podobne. A momentálne na Slovensku nenájdeš špecialistu, ktorý by bol dlhoročný špecialista. To by som povedal, že už aj nájdeš isto. Na čínsku značku, hej, ale samozrejme, keď si tam necháš opraviť brzdy, tak ti ich opraví. Keď si tam necháš vyvážiť kolesa, tak ti ich vyváži. Ale ide o to, že keď sa dostaneš nejakej špecializovanej záležitosti pod kapotou, tak už na to ten neškolený servisek nemusí proste mať ani prípravok vhodný. Áno, ale to sa môže stať akože aj nemeckým prémiovým automobilkám, že ti povedia, že pre Boha to sa vám čo stalo, tak to musíme poslať niekde úplne hentám a zrazu si bez auta, vieš. Že... To áno, ale keď ti to povie Pričíňanovi, že toto ti tu
chlape nikto neopraví, tak je to horšie. Hej, ale ide o tie prípravky, že presne aj pri koncernových týchto európskych autách proste sú stále nové oni sa snažia, prípravky, ktoré musíš používať. Áno, tuto ich možno ťažšie zohnať, niečo špeciálne, ale zase tiež tam nie je niečo tak extra špeciálne, čo by tí ľudia nevedeli opraviť. Skôr asi ide o tú dostupnosť alebo možnosť objednávania tých dielov. Keď je to o tom, aby si našla dobrého klampiara a sa dá ten diel ešte zachrániť karosársky, tak ti ho zachráni. Mu je jedno, či bude klepa čínsky alebo nemecký plech, ale keď ho budeš musieť doviesť ten blatník alebo prednú kapotu, tak už tam môže byť väčší problém, keď to bude čínske auto, ktoré sa povedzme vyrábalo pred 1,5 rokom a už sa 1,5 roka nevyrába a medzi tým prešli zmenami 3 generácie toho modelu, takže už má úplne iný tvar karoséria, kde teraz ty budeš zháňať tú starú, lebo ho nenájdeš na vrakovisku, lebo vtedy to žiadne tie auta neboli. Ja mám tuto takú, akože aj osobný typ skúsenosti s týmto, že tým, že máme tú Yaris už nejaké roky, tak vždycky závidím majiteľom napríklad Fabie. Lebo keď si pozeráš e-shopy alebo niečo, že potrebuješ niečo na svoje auto, tak pri Fabii a týchto autách máš do aleluja, čo ho chceš proste. Na ten Yaris chceš niečo kúpiť, tak to musíš normálne ako pomaly s lupou pozerať výrobné čísla, či to sedí, neviem čo. A to je ešte relatívne etablované auto, hej, aj na našom trhu. A teraz, ak máš nejakú naozaj exotiku čínsku a chceš, ja neviem, že my sme stratili, neviem, jak sa to stalo, ale stratili sme plato z kufra, hej, na tej Yariske. A presne si viem predstaviť, že keby mám Fabiu, tak proste barzde prídeš iba ročník Fabie a plato tam bude sedieť. Ja pozerám celé internety a to stojí, že 300 eur, akože za maličký kúsok oného. Výlisku plastového. A nevieš to zohnať poriadne, pozerám bazoše, všetko a že ešte pri extra menej akože rozšírenom aute, typu nejaká nová čínska značka, tak tam si to ani neviem predstaviť. Že to sú také veci, na ktoré človek dojde až potom časom, že idem kupovať napríklad nosič na strechu. A aký vlastne? Hej, lebo ty si dáš do Google, že nosič na strechu Škoda Octavia, paráda, máš 1000 na výber, hej, ale dáš si nosič na strechu Toyota Yaris, máš tak 4 a dáš si na strechu čínske auto XYZ a vlastne nevieš, hej. Musíš si ho priniesť z Číny. Že ktorý tam bude pasovať napríklad. Že... Niektorí možno aj z tých Octaviackých by tam pasoval, ale ty to netušíš. Hej. Ale ty ako taký bežný človek, no dobre, môžeš potom prísť do firmy, ktorá predáva autoboxy, nosiče, neviem čo, opýtaš sa, povedia ti, akú to má strechu, no tak asi tam niečo trafíte určite, hej, ale že je to výrazne menej užívateľsky príjemné potom. No, akože jednoznačne. To je tak, že na tom pohoria často aj ľudia, ale teraz nemusíme ani o čínskych autách hovoriť, ale aj o značkách, ktoré sú možno není tak bežné, ja neviem, Dodge, alebo vieš, že proste nie tak komerčné, alebo že nie je to toľko veľa, že presne, že chceš sa odlíšiť a myslíš si, že super, veď aj to môže byť super, ale potom, keď príde na lámanie chleba v takýchto veciach, že chceš si kúpiť niečo alebo nejaký náhradný diel zháňať a je to výrazne drahšie, lebo dajme tomu môžeš kúpiť len od výrobcu, kdežto presne od takýchto aut, ktorých je mraky. Existuje mnoho iných subdodávateľov, ktoré proste ponúkajú riešenia pre tie auta. Hej, presne. Takže aj toto by som si zvážil. Akože ja by som vám nakoniec by som vám chcel dať takú akože otázku, že či by ste teda vy do toho išli a možno pod takými podmienkami, aby sme to nejak zhrnuli, ale naozaj si treba zvažovať viaceré veci, keď do toho človek ide. Na Slovensku je bežné, že ľudia, alebo veľká časť ľudí si kúpe povedzme auto na 10 rokov, čo nie je povedzme v západnej Európe úplne bežné. A keď si kúpem auto na 3 alebo na 5 rokov a viem, že o 3 alebo 5 rokov to auto predám a kúpim si zase nové, tak tam by som nemal až taký veľký strach z toho čínskeho vozidla. Pretože do 3 rokov je malá pravdepodobnosť, že tá značka skrachuje. Ešte sa pravdepodobne udrží, lebo iba teraz si začala zakladať tú svoju sieť servisnú na Slovensku. A potom sa proste toho ešte auta dokážem celkom relatívne výhodne zbaviť. Ak tá jeho zostatková cena, ktorú teraz neviem odhadnúť, bude dostatočná, ale tým, že ju neviem odhadnúť, tak je to samozrejme riziko, ale môže mi to zase vyvážiť to, že dostanem auto v plnke, ako sme hovorili, že tá výbava mi vynahradí tú stratu, ktorú potom dostanem pri tom odpredaji.
To je na zváženie, no. A ja si viem predstaviť, že by som si napríklad kúpil etablovanejšie čínske auto s super výbavou a že by som si ho proste užíval iba zo pár rokov. Dôležitá otázka, alebo pohľad je podľa mňa aj firiem, že napríklad to by som možno sledovala, ale nemáš ako, ale že napríklad keby vidím, že veľké firmy nakupujú do svojich parkov proste veľké množstvo týchto aut, tak to môže byť dobré znamenie, lebo oni to musia mať vyrátané sakra a keď, ja neviem, nakupujú 120 aut, že berú napríklad v jeden rok a keď by stavili do nejakého takéhoto modelu, tak to musia mať prerátané akože dobre. No, to sa nedieje reálne, akože minimálne o tom neviem. No, veď to momentálne sa to teraz, nie sú nejaké flotily čínskych aut. Lebo nemajú proste fakt na to dáta, no oni asi proste to musia mať podložené. Aj tá leasingovka, vieš, keď jej povieš, že potrebujem cez teba riešiť flotilu firemných aut, povedzme nakúpiť do veľkého podniku 200 aut, tak tá leasingovka musí vedieť, že na to obdobie toho leasingu, že potom, že čo s tými autami vie robiť. Lebo jej tam môžu zostať visieť auta, ktoré proste... Ona nemôže zostať v strate, to znamená, musí vedieť, čo po tých pár rokoch toho leasingu s tými autami bude vedieť ešte urobiť. Lebo ty dáš hore ruky a povieš, dobre, ja som si to objednal na takéto, na tú operatívu, na to obdobie a už potom si s tým rob, čo chceš. To znamená možno aj nejaké poistenie, že či nejako prihliadajú, dajme tomu pri havarínom na to, že povedzme aj na tie náhradné diely, že či to nejak sa zohľadní. Neviem ako na Slovensku, ale nepočul som o tom, ale presne som sa v rámci prípravy tohto podcastu dopracoval k tomu, že vo Veľkej Británii to zohľadňujú. Napríklad, že čo je J7, tak presne akože ja som, keď som to prvýkrát videl, tak si hovorím, že fakt to je jak malý Range Rover. A našiel som také pekné prirovnanie, že áno, že je to akože malý Range Rover, stojí o mnoho menej, ale poistka stojí pomaly rovnako. Lebo presne akože tá poisťovňa nejakým spôsobom ohodnocuje riziko toho, že čo tá dostupnosť tých náhradných dielov, budúcnosť, budúca hodnota, neviem čo a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Čiže nemyslím si, že by to tak bolo u nás úplne, ale v tých západných krajinách, kde sú tie trhy možno aj trošku dynamickejšie v rámci toho poistenia, tak sa to vie prejaviť. A podľa mňa aj keď je niečo na začiatku, že niekedy šťastie praje odvážnym. Vieš, že jak to bolo napríklad pri elektromobiloch, že pri prvých elektrických autách, alebo ešte teraz v začiatkoch, že povedzme ľudia nejaký využili nejaké dobré ponuky, využili to, že mali napríklad k dispozícii tankovacie karty. Viem, že Nissan kedy si dával, vieš, že na nejaké, ja neviem, mal si zadarmo 2 body, dajme tomu, kde si mohol chodiť zadarmo nejaké určité obdobie. Čiže akože nabíjať, hej? Hej. Čiže... No Tesla na svojich starých modeloch S ešte stále, keď sa predávajú, tak tie modely S, tie úplne najstaršie, prvej generácie, majú možnosť stále nabíjania zdarma na tých superchargeroch. A to je akože nejaké pozitívum toho, že keď si presne prvý a nejak si skočil do toho po hlave a zariskoval si, tak si dostal viac. Takisto možno dneska, keď si kúpiš tie prvé tieto čínske auta, povedzme, možno keď trafíš dobrý model a presne, že ich predáš okolo za 3 roky, povedzme, napríklad, že si že tak striedaš auta, že možno ich predáš za veľmi dobrý peniaz a vlastne tým, že zariskuješ, tak aj vieš, že budú stále na tom začiatku. Akože ale je to trošku také akože stavkovanie, by som povedal, vieš, že hovorím, určite. Že je to risk, určite, že je to risk, že niekedy sa vyplatí, niekedy nie, no. Ale myslím, že to nemá byť akože teraz reklama, ale myslím, že BYD má teraz nejakú takú kampaň rozbiehajú, že tam majú, nehovorím, že zadarmo nabíjanie, ale že takú, že som videl reklamu teraz počas tých presne majstrovstiev vo futbale, čo sme sa o nich bavili. A že som si povedal, že celkom zaujímavé, že nejaké roky servisu, nejaké dačo, takže určite aj toto je pre nich cesta, ako len to chcem povedať, ako keby ešte viac približiť tomu zákazníkovi a presvedčiť ho, že poď ku nám, lebo ti dáme tieto výhody. A možno aj na mňa ako klienta by to fungovalo, ako keby, že ak by som nebol rozhodnutý, ktorá značka alebo čo, že ja si myslím úprimne, že tieto čínske autá si kúpia predovšetkým ľudia, ktorým to auto až tak, akože je im to viac menej jedno. Hej, že nemajú žiadny vzťah k autám, potrebujú seba voziť. Hej, že potrebujú sa odviezť niekde, potrebujú mať ideálne dobrú výbavu, aby to dobre vyzeralo, ešte to vyzerá ako veľké SUV za super cenu, takže akože úplne chápem a presne týmto ľuďom, ak ešte ponúkneš nejakú zásadnejšiu marketingovú výhodu,
A aj vy si to zrátate, že možno zrazu máte, ja neviem, teraz trestnem na 3 roky predplatený servis dopredu v cene auta, tak zase to akože nie je až také zlé. To sa ti oplatí ísť do toho rizika, že áno, ti klesne cena po tých 3 rokoch toho auta, lebo si to vlastne vyberieš v cene tých servisných úkonov. Hej. Že aj podľa tohto by som sa rozhodoval, že už keby chcem ísť týmto smerom, tak proste nekompromisne aj podľa takýchto marketingových ponúk. Ísť do toho možno viac... Tak oportunisticky hľadať najlepšiu možnosť pre seba. Ale aj, že si to viac preštudovať všetky vlastne tieto veci, čo sme spomenuli, aj to, čo vravíš, aj možno tie poistky a takéto veci, že viac si dať na tom záležať, než bežne, keď ideš kupovať auto, no tak naceníš si motorizáciu, výbavu a ja neviem, ideš k predajcom a porovnávaš si, ale túto si porovnať ozaj aj tieto všetky veci, ktoré sme spomínali. Hej. Potom sú veci, ktoré neovplyvníš ako zákazník nejakým spôsobom a ktoré vlastne vplývajú na akékoľvek značky, ktoré sa dovážajú do Európy z väčšej vzdialenosti, jedno či z Ameriky, či z Ázie. A síce to je geopolitické napätie, ktoré môže zahrať svoju rolu. To vieme, že sa môže uzavrieť nejaký prieliv a máš problém s lodnou prepravou. Alebo exportné obmedzenia. Už vieme, že Európska únia samozrejme hrá veľmi citlivú hru s Čínou ohľadom ciel, ktoré sa môžu výrazne zvyšovať pri vyššom dovoze čínskych aut, hlavne vtedy, keď sa snaží vlastne Európska únia nejakým spôsobom reagovať na to, že čínske automobilky sú dotované čínskou vládou, ale to už tam prestáva. Na druhej strane Číňania to môžu obchádzať tú colnú politiku tým, že budú robiť montáž tých aut v Európe. Takže toto tiež zohráva svoju úlohu. A tu ma Claude prekvapil, keď som si to akože rešeršoval, mi vlastne povedal, že tie clá platia iba na elektromobily? Lebo ja som si myslel, že to je vo všeobecnosti. A teraz to nemám fakt čeknúť. Na všetko platíš clo, čo prichádza do Európy. Podľa mňa hej, nie. Lebo že ale nie sú pri elektromobiloch náhodou nejak akože výraznejšie posunuté vyššie. Možno by som, akože nestihol som to už predtým fakt čekovať, ale že vlastne preto oni teraz prichádzajú veľa s hybridmi, lebo možno viac ako zo začiatku, lebo vlastne tie clá sú tam nižšie, ale neviem. Hej, akože musím si to ešte overiť. Je to len tvrdenie Clauda. Ide aj o to, že vlastne Čína má dominantnú pozíciu ohľadom kritických surovín, čo sa týka elektrickej mobility a síce nie, že by najviac toho ťažila, ale často aj vzácne zeminy alebo suroviny potrebné na výrobu permanentných magnetov a podobne ovládla trh napríklad aj v zahraničí. Áno, je to tak. Aj podľa Google, podľa toho, čo som našiel, konkrétne budem citovať kolegov z mojelektromobil.sk, že sú dodatočné presne antisubvenčné clá na plug-in hybridy a elektromobily, ako si aj ty hovoril, Milan, že tam, kde vlastne ich viac podporuje štát ako taký. A toto bol ako keby ten zaujímavý insight, čo tam ten Claude dal, že slovenský trh vďaka tomu môže byť ešte ako keby trošku viac v konečnom dôsledku penetrovaný tými čínskymi automobilmi, lebo my tu máme menej tých elektromobilov a nastupujeme viac na tú vlnu hybridov ako keby. A oni, keď tu majú proste, že benzín plus elektro, klasický hybrid, full hybrid povedzme, tak že môžu tu mať podhubie na to ešte, aby viac vyrastli ako v iných štátoch EÚ napríklad. Tá možnosť tu je, ale zatiaľ to veľmi nevidno. Áno, nevyzerá. Ale to uvidíme samozrejme po rokoch, to sa môžeme veľmi, veľmi rýchlo zmeniť. A je pravda, že mnohé z tých hybridných aut, plug-in hybridných, oni to označujú často ako tie range extendere, že tam máš vlastne spalovací motor, ktorý ti iba vyrába elektrický prúd cez generátor a dobíja baterku, tak často tá baterka je oveľa väčšia ako povedzme v európskych PHEV autách, takže ty s tým dokážeš prejsť obrovské množstva kilometrov práve s takýmito hybridmi a oni sa teraz hrdia, že tam má dojazd 1200 a podobne, čo je super samozrejme. A na to by mohli ľudia reagovať, akurát, že zrovna tieto kombinované pohony sú natoľko drahé, že tam v podstate, aj keď tie čínske vzory sú o niečo lacnejšie, tak nie až o toľko, aby to presvedčilo globálne veľký počet Slovákov. Ale sú také možnosti
Samozrejme, je to dobré, že existujú. Vždy je super, keď má človek na výber, len musí si dávať pozor na to, aby sa nepopálil. Dobre. aby sa nepopálil. No, No dobre, tak už sa nám pomaličky blíži aj čas štúdia, tak poďme to už uzavrieť s tým, že čo teda, akože vy by ste do toho išli alebo nie? Ja som taký konzervatívnejší typ, povedzme. A ja by som si napríklad zvážila aj to, že okolko lacnejšie, keď už by som išla do toho, že idem si porovnávať ceny, že skutočne či mi to stojí za to riziko vlastne aj toho predaja v budúcnosti, povedzme, aj tej straty hodnoty, ktorú nevieme určiť, že ja neviem, keby by to auto čínske je, povedzme, budem to hovoriť na tisíce, pretože percenta sú v tomto také, záleží od ceny auta, čiže povedzme, keby si kupujem nejaké auto za 30 000 etablované európskej automobilky a v tátkej výbave, v takej motorizácii by som mala čínske za 25 000, tak išla by som ja do toho proste toho, čo poznám, že neriskovala by som. Ak by to bolo, ja neviem, 10 000 rozdiel, tak už možno tam by ma to skôr zaujímalo, ale akože pri takom minimálnom cenovom rozdiele ja som ten konzervatívny kupujúci. Ja si myslím, že tá expanzia čínskych automobiliek bude pokračovať v tom, že tu budú budovať svoje vlastné výrobné kapacity, nebudú to už teda iba tie montážne firmy, ale naozaj aj výrobné. Vieme, že mnohé európske značky teraz prepúšťajú, budú sa zbavovať svojich výrobných kapacít. Tých výrobných kapacít v Európe je momentálne proste nadbytok, nedokážeme to využívať. Takže potom Čína siahne a čím ďalej tu bude viacej takých globálnych aut, ktoré budú síce čínske značky, ale budú zmontované ich z dielcov z celého sveta a budú sa teda dokončovať v Európe, európskymi zamestnancami, možno aj slovenskými. A tam by som už nemal potom zase tie obavy o to riziko straty hodnoty a riziko servisovania a riziko dodávky dielcov, takže myslím si, že sa to bude znižovať to riziko, ale teraz žijeme práve v tom období, kedy to riziko rastie. Takže moja odpoveď na otázku, či by som si kúpil čínske auto, tak momentálne v tomto čase nie, ale podľa mňa táto otázka úplne bude inak znieť o takých 5 rokov. Hej, že keď si to v štúdiu budeme o 5 rokov opakovať, kúpi si čínske auto, tak to budeš považovať, ako keby sa kúpi si japonské alebo korejské. Proste korejské auto, to je dneska auto vyrábané v Žiline, takže kúpil by si Sida, no jasné, veď Slováci jazdia na Sidoch úplne bežne, považujú ich za vlastnú značku a takto možno budeme v budúcnosti považovať za vlastnú značku mnohé čínske značky. Áno, môže sa to stať, že akože nehovorím, že sa to stane, ale aj od nás sa môže zdvihnúť nejaká z automobiliek a zrazu tu môže prísť čínska automobilka do tej fabriky, alebo to sa stáva v zahraničí. Je to bežné, že to sa prevezmú tie výrobné kapacity, konec koncov, keď ich máš také obrovské, ako ich máme aj my na Slovensku, ešte nám tu budú stále rásť, tak sa to môže akože niekedy v budúcnosti stať. Ja by som to inak akože spravil len tak, že z dvoch pohľadov, že ak by som si kupoval auto, povedzme, že na operatívny leasing firmu alebo tie 3 roky, dajme tomu 3-4 roky, tak asi by, nehovorím, že by mi to bolo jedno, ale tam by som si vedel predstaviť ísť do niečoho takého, že len ma to má povoziť, potom ma nebude zaujímať, že komu to predám a tak tam by som si asi vedel predstaviť nejaké z tých lepších čínskych aut, ale ak by išlo o nejaké vozidlo na viac ako 3 roky, tak tam by som už bol tiež čisto konzervatívny v tom, že by som išiel do nejakej proste overenej veľkej značky, pri ktorej predpokladám, že tu bude ešte aj 10 ročia ďalšie. Hej. Mňa veľmi by zaujímalo, ako to bude meniť vlastne trh s jazdenkami v rámci tých bazárov, ktoré sú na Slovensku, hej, tých veľkých, že im tam postupne budú pribúdať aj čínske auta, lebo teraz môžeš ísť do bazáru a nenájdeš tam čínske auto, pretože ten trh v podstate neexistuje. Ale že tam to bude také veľmi
OKT, tam to uvidíme na prvú dobrú, že aké tam oni budú nastavovať tie ceny, že či sa im to bude predávať, nebude predávať, či to budú musieť podliezať nejako cenovo, keď tam budú medzi tými 25 Fabiami 3 malé Xpengy alebo BYDčka, že čo to tam bude robiť. Hej, no ja som si pred nahrávaním pozerala na nemeckých autobazároch tých najväčších, že povedzme, že aké značky sú tam, ktorých aut, ktorých značiek je tam najviac a aké majú ceny. A boli to, buď MG, tam bolo proste, že už v zastúpení veľa, už to bolo nejakých 70 000, tuším. A ostatné boli proste zo pár stovák, to je evidentné, že po nejakých takýchto predvádzačkách a tak ďalej a boli tie ceny akože o niečo nižšie než normálne nové auto, pretože mali nejakých 20 000 kilometrov, takže všetko ukáže čas. Uvidíme, že koľko by stalo také čínske auto, keď bude mať na jazdník 100 000 kilometrov, lebo to ešte nevieme zatiaľ. Je to tak. A môže to dopadnúť všelijak. A môže to dopadnúť aj tak, že zrazu to bude dobre. Vieš, akože, lebo ale napríklad... Máš tú skupinu ľudí, ktorá nemá veľa peňazí a budú vlastne blahorečiť tomu, že tak rýchlo spadla tá hodnota toho auta, lebo zrazu si budú môcť kúpiť veľké SUV s dobrou výbavou a bude mať proste nízku hodnotu, lebo nikto iný ho nechcel, tak ona bude klesať, až si nájde toho svojho zákazníka, ktorý za ňu dá proste pár tisíc malých peňazí. A toho nebude ani tak zaujímať, že to auto povedzme bude horšie servisované, alebo že tá jeho materská firma v Číne už zanikla. Proste si ho kúpi za malé peniaze, pojazdí si s ním, a keď náhodou mu krachne, tak ho iba otlačí na vrakovisko. Wow, to je taký dosť záver. Taký veselý záver, nie? Lebo môžeš mať také auta, ktoré ti v podstate budú slúžiť ľuďom, ktorí by si inak také veľké auto a tak dobre vybavené nikdy nemohli dovoliť kúpiť. Je to tak. A vedieť, je to tak. Hej. No. Že aj s tými novými je to tak. No hej, aj s tými novými. Proste každé auto si nájde svojho zákazníka, takže to, že sme hovorili, že im klesá cena, hovoríme z pohľadu predávajúceho, ale potom prídu tí ľudia, čo si to budú kupovať a tí budú zase radi, že im tak klesá cena. Presne. A možno im nebude ani vadiť, že bude kapacita baterky od tých 5 rokov proste iba 60% pôvodnej alebo 50%. A tak to by už bolo na záruku, to nebude určite. Ak ti bude môcť kto tú záruku riešiť. To je pravda, hej. Čiže sú tam nejaké rizika, hej, že treba si to áno, zvážiť. je tam to riziko. Tak ak by to bolo ešte stále na záruku, tak ho tak vlastne nás nekúpi, hej. Takže to sa všetko uvidí, snáď sa tu takto pár ako porozprávame, že ako to je v realite, možno sa zasmejeme nad tým, čo sme hovorili dnes a ako sa to v skutočnosti vyvinulo. Možno to bude už o 3 roky a úplne sa to portfólio tých automobilových značiek zmení na Slovensku. Akože nepredpokladám, že by to nejako rapidne teraz ovplyvnilo tieto čísla, jak dneska je prerozdelený trh u nás, ale určite sa pomaly začnú vkrádať. Určite to odoberie tie čísla tým európskym značkám, to zase si nehovoríme, že trh narastie. Trh je stále rovnaký, počet obyvateľov je rovnaký, objem peňazí je zhruba rovnaký, takže tým európskym značkám budú padať tie čísla, no ale uvidíme o koľko. Uvidíme ktorým. Uvidíme, ako to Stellantis zvládne napríklad. Ako to Stellantis zvládne, keď tam bude mať Leap motor a elektrické autá im predáva viacej Leap ako ich vlastné značky. No. Aj keď to je tiež iba ešte taká štatistika podenková. Hej, presne. Sú to všetko otázky, na ktoré odpovie len čas. Sám čas. Krásne. Dajte už nejaký záver. Ďakujeme za počúvanie. Aj za sledovanie a prajeme krásny deň, veľa šťastných kilometrov, ak šoferujete a do počutia, dovidenia. Do počutia. Ahojte.